Dobrý deň, takže nachádzame sa v Mestskej športovej hale v Nitre. A toto sme si odchytili Sandru Cabaníkovú a chcela by som sa teda ťa spýtať, že vidím, že nie si prezlačená v plavkách, že kde je chyba, alebo čo sa stalo, máš prestávku? Áno, mám prestávku, pretože mám štátnice tento rok, takže teraz sa vedem iným veciam trošku a pripravujem pretekárky svoje. Takže máš tu dievčatá, áno? Ako sa cítiš v tejto úlohe druhej? O, celkom dobre. Nemám taký stres, taký zhon, takže fajn. Tak budeme ti držať palce a ešte sa chcem spýtať, že ďalšie štarty plánuješ? Samozrejme plánujem. Tento rok asi nechávam celý a chcela by som sa pripraviť na jarnú sezónu budúceho roku. Takže to máme od mikrofónu Sandru Cabaníkovú.